Áno, je to Peťo Krišanda a Maroš Gardián prišli k nám. Chcel by som poďakovať organizátorom, vyzerá to na veľmi pekne zorganizovanú súťaž. Krásne rýchlostné skúšky, perfektné zázemie, super reklama okolo toho. Verím, že sa im podarí to opakovať aj ďalšie roky, lebo vyzerá to, že to bude veľmi, veľmi pekná súťaž v kalendári. Prískame im. Ja naspäť a že oni majú tam. Sedia, vidí, radiem ti vás.